lásky, že sú previedavé. Niekto vernosť vymyslel, na mňa pritom nemyslel. Netráp sa, je to zbytočné. Alebo sa stratím, alebo sa stratím, medzi pár ľudí. Tak toto funguje. Vážené dievčence a vážené chlapčence, Triangel je samozrejme pomaly, ale isto fuč. A ak si myslíte, že ste objavili tri pesničky, ktorým by ste chceli v našom Triangli pomôcť, tak neváhajte, vezmite pero a napíšte na korešpondent, napíšte na korešpondiak, ktorá sa to povedal, tri mená, ktoré sa vám najviac páčili na známu slovenskú adresu 84545 Bratislava, Slovenská televízia. No a samozrejme o mesiac sa uvidíme opäť. Dievčence, zdravie a chlapce, obrskávať. Papa, dáma Jonas.